to stihnúť ešte pred prestávkou. Bohužiaľ som nestihol zareagovať na Alojzove slova. Ono totiž to je zaujímavé, že niekto, kto povie, že niekto niečo nenapíše poriadne alebo nedotiahne poriadne, dokáže sám seba usvedčiť z rovnakej nedôslednosti v tej istej vete. Lebo keď nazveš pozmeňujúci návrh, ktorý ja som sem predložil, Alojz, poligamným, tak si prosím ťa najprv prečítaj definíciu poligamie. Poligamia je totižto manželský zväzok s viacerými ľuďmi. A my sa tu o manželských zväzkoch v súvislosti s môjim pozmeňovákom vôbec nebavíme. Poligamia je na Slovensku trestným činom a ostávaním. Práve preto, aby sa so všetkými týmito vecami zákon vyrovnal, je v tom pozmeňujúcom návrhu napísané, ustanoví zákon, to znamená zadefinuje a upraví všetky podmienky. Čo znamená, že keď by sa tu našla 76, ktorá by schválila tie registrované partnerstvá, tak ich bude musieť schváliť ako dvojce. Ja si neviem predstaviť, a dám ti k tomu príklad, hej? Ústava napríklad vôbec nehovorí o tom, že aká výška môže byť dane z pridanej hodnoty. Hej, to v ústave nie je. A ty by si mohol začať kričať, ľudia, pozor, ústava nám umožňuje mať 70% daň z pridanej hodnoty. No umožňuje. Ale nenájde sa tu 76, ktorá by tú 70% DPH-čku alebo 80% DPH-čku ustanovila, lebo nás to jednoducho zrujnuje, čo sa týka ekonomických parametrov. Takisto ústava môže otvoriť dvere pre ustanovenie registrovaných partnerstiev, ktoré s bigamiou ale nemajú vôbec nič, ani s poligamiou nemajú vôbec nič. A je tam zákon na to, aby ustanovil presné podmienky. Tak ma prosím ťa, neťahaj za prsty, ani za hlavu, ani za slová. Ja veľmi dobre viem, čo som tam napísal, aj ako to je napísané. Vecou ústavy je vymedzovať priestor. Vecou zákonu je definovať podmienky. Takisto ako ústava dáva možnosť na akékoľvek rozpätie, akejkoľvek dane a zákon stanovuje jej výšku a spôsob, akým bude vyberaná, tak presne takisto ústava môže ustanoviť priestor na nejaký typ zväzku a povedať, že podmienky ustanoví zákon. Ja nič nedefinujem, nič nezavádzam a nič nevkladám do slovenského právneho poriadku. Tým pozmeňovákom. Jediné, čo robím, je, že predchádzam situácii, aby o rozsahu toho, čo budeme považovať za manželstvo, o rozsahu toho, čo môže byť a nemôže byť uzákonené v slovenskom právnom systéme, sme mohli rozhodovať tu v tejto sále a nemusel o tom rozhodovať ústavný súd. Od tejto chvíle už budem považovať akékoľvek ďalšie zmienky o poligamnom pozmeňováku za podraz. Lebo doteraz si to vysvetlené nemal a teraz to vysvetlené máš. Ďakujem veľmi pekne.